pestičku. Môžeš si vybrať stranu, si dáma. No a proti nej sa postupí stálica žralok, delová guľa, neriadená strela, B-boy Michael! Dáma, pánko, po 2 vstupíky si dáte, jeden druhý. No ja verím tomu, že sa nám to podarí rozhodnúť, že zistíme teda, kto bude druhým víťazom Next Gen Dream. Pigo? Welcome check! Poďme na to! Dúbravka, poďte, chcem vás ešte počuť do tej finále Kids Battle! Do 14 rokov Next Generation Gen 2! B-boy Michael, shake it up, that's what we reach. Yes, no concert. Stále čakáme. A výťah opäť nechodí. Michael, máš to tam. Nepodvádzaj. Takže Michael začína finále, poďme zakričem ľudia. Tak čo, páčilo sa vám to? Dobre sa to páčilo. Páčil sa mi aj Majko, páčila sa mi aj Tami, ale uvidíme, ako sa to bude páčiť našej porote, presne tak pochopili to, čo majú robiť. No a my, ostatní minimálne by sme mohli
spraviť to také trošku veľkolepejšie a odpočítať to spolu. Čo vy na to? Od 10 po 1, to by sme mohli dať. Viem, že je pokročilá hodina, ale tak toto by sme mohli zvládnuť všetci. Takže, Dúbravka, 10, 8, 5, 4, 2, 1!